Vítam vás u nového videa, z craftingu a práve teraz sa pripájam na crafting, na môj survival svet, na ktorom natáčam, jasné, že asi viete. A dneska síce viem, že som mal robiť túto proste skladisko, ale keďže som si povedal, že potrebujem rozšíriť trochu, lebo vidíte, a ešte aj potrebujem spraviť farmu, takže dneska by som sa chcel zameriať hlavne na tú farmu a potom ešte to tu rozšíriť. Neviem, dúfam, že sa mi to dneska podarí aspoň tú farmu spraviť. Tu by som chcel mať takto sem. To by sa mi aspoň malo podariť a dúfam, že sa mi to podarí spraviť dneska. A máte veľmi veľa hliny. Mal by som si dať slabšie zvuky. Neviem, či v pozadí počujete tú hudbu. Pustil som vám to, že keď tu budú tiché scénky, tak aby ste aspoň mali v pozadí hudbu, aby ste mali čo aspoň počúvať, keď nie je môj hnusný, otravný hlas. Rozhodol som sa farmu spraviť hlavne preto, keďže keď sa pozriete na môj hunger bar, tak nie je úplne v dobrom stave a jedla tiež nemám úplne najviac, mal by som sa ísť vychrapať, že? A ešte, no dneska spravím tú farmu a potom ešte to tu trochu rozšírim. A zároveň by som sa mal ísť nájsť, lebo trošku mám zlý hunger bar. Takže pozrieme si, počkaj, si vypnem Wi-Fi. A pozriem sa, či tu mám jedlo, mám tu pár melónov, ale to neviem, nakoľko mi vystačí. Idem sa pozrieť sem. A ešte vám ukážem, čo som tu s Peťom robil na kameru, keď sme volali. Tak som s ním spravil tú vec, keďže si chce postaviť vlastný dom nado mňou. Počkaj, toto si dám sem takto. Keďže si chce postaviť vlastný dom, tak som mu to pomohol trošku začať kopať. Spravili sme zatiaľ toto a ešte to tu budem rozšírovať potom vo skrine, lebo som mu to slúbil a teraz už idem tam makať. A toto som mu povedal, nech si toto už potom upraví sám, ale tak. Ideme tu dole robiť a bude to. Nejdem robiť už farmu na melóny, všímam si teraz, že vlastne som zabudol kyblík, ale idem robiť farmu na proste seno. Kde mám kyblík? Ja tu nemám kyblík. Kde ho mám? Veď som tu mal, 2 kyblíky som tu mal. Kde sú? Ja neviem. Tak vykraftím, ale keď som tu mal 2 kyblíky, že mi ich Peťo zobral. Jasné, že? Jasné, že mi ich Peter zobral. Zadusím. Kde je ten postihnutý kyblík? Halo? A sem. No, spravím 2. Aj keď mi to je k ničomu, ale tak aspoň budem mať do zásoby.
Už by som mal aj chodiť niekedy do dolov, keďže aby som naťažil nejaké tie nové suroviny, keďže mám železo a to tiež nepoužívam, lebo používam stále len kamenné nástroje. A takto sa moc neposuniem, keďže do nedru by som sa chcel dostať kvôli kvarcu. A teraz sa dívam, že som zabudol ešte motiku, ale tu mám crafting, nie? Ja tu nemám crafting. Tak ja si ho tu akože vycraftím, ale... Mám tu ešte 33 skla. To neviem prečo. Dobre, mám 8 semiačok. To by malo stačiť. Takže nebude to stačiť, ale tak aspoň na niečo by to malo stačiť. Bum. Bum, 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 bum. No, tam už mi to nestačí, tak tam to poskačem. Alebo možno to ešte mi z tejto trávy padne. Nie, nepadlo. Ale idem skúsiť ešte dole. A mám jedno semiačko, takže aspoň to. Takže keďže som natiažil dosť veľa hliny a spravil som tam fakt obrovskú dieru. Tam, vidíte tamto dole. Tam dole. Tam, kde je kameň už na spodu. Tak tam som spravil obrovskú dieru. Keďže toto tu chcem rozširovať proste. Ale čo teraz potrebujem, tak je sekera a zrúbať tu strom, ktorý som tu zasadil. A teraz idem... Tak a teraz to tu... Bum, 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 bum. Takže... Čo som už skúšal? Skúšal som robiť animáciu, ale animácie na mobile... Programy na animácie na mobile sú fakt divné, keďže robil som tam jednu animáciu 20 minút a vyskúšal som 3 alebo 4 takéto programy a ani jeden mi nefungoval, čo ma extrémne sere, lebo fakt som si myslel, že to bude fungovať. Nefungovalo. A toto bude ty kokos. Ja to tu potom ešte v off-screene, tak to bude... To čo malo znamenať? Ja to tu v off-screene potom ešte, keď sa pozrite, aby takto do spodu to nevyzeralo tak sprosto, tak ja tam dám kamene. Ale... Dneska... Keď to chcem rozšíriť, tak je sem. Tak. Takto. Sem to bude potreba. Počkaj. Aha, tam je. Toto sa mi páči v tom prírodnom proste. Jaká je tam hore tak v prírode ten dom. Ale tu je potreba svetlo, lebo to potom bude slabo rásť. Jop, crafting, to majú síce od Minecraftu, ale proste Minecraft má takú fyziku. Pokiaľ tam nie je svetlo, tak to rastie pomaly, je to ako v reále. A neviem, či to tu náhodou neuhynie, že to
Hej, sa môžete vidieť, koľko s takou hliny som naťažil len na toto rozširovanie, hej. Tie bambusy ma niekedy serú, aj keď je to dobre na styky, ale trošku ma to sere. Takto. Napíšte mi, či poprvé chcete ďalšie upratovanie izby, lebo vidím, že to má u vás veľký úspech a je to moje najpozeranejšie video a som za to extrémne rád, že má to viac zhliadnutí ako shorty, čo je fakt, akože shorty, tak tie vždy majú extrémne veľa zhliadnutí, ale to, čo dalo upratovanie izby, a akože je to asi najobľúbenejší diel v mojej triede, aj keď má asi niekto iný ako Boa, Peter, Braňo, Karolína, Vanessa nesledujú, tak je to ich asi najobľúbenejšie video z môjho kanálu. A neviem prečo, každý to úplne miluje, to video, ale neviem prečo. Ja vtedy, že no, má tu bordel, tak idem spraviť video z toho, jak si upratujem izbu, aby si povedal aj niekto iný, že no, mohol by som si upratať izbu, keď tu mám bordel, ako Matias. A mňa zaujíma, či si fakt niekto upratal potom izbu, po tom videu, keď som ho natočila, že no, idem si upratať izbu, či si niekto povedal. Lebo pokiaľ hej, tak fakt zadivím. Bum bum, bum bum. Bum bum. Bum. Teraz to robím tak, aby to bolo prírodné. Reklamu preskočíme. Takto sa musím poťažiť všetky tie bambusy. Potom by som si chcel hore do môjho domu uspraviť lepšiu cestu ako tento vodopád, ale to trvá extrémne dlho a bude to dlhé proste. Idem sa vychrápať, naberiem trochu kameňa ešte viac, lebo idem to tam dorábať aj s kameňom. A keďže už natáčam 13 minút, tak ja sa s vami lúčim. Ešte spravím jednu vecičku. Takto. Ja sa s vami lúčim a čaute.